Toto je hydraulický ohraňovací list rázu ADR4. Os má 4 CNC riadené osy. Y1 a Y2, samostatné polohovanie barana. Os X, polohovanie palcov zadného dorazu v smere dopredu dozadu. A štvrtá os R, výškové nastavenie palcov zadného dorazu. List je osadený grafickým 2D riadiacím systémom Cyberek, ktorý je veľmi jednoduchý pre obsluhu lisu a samotnú prácu. Výbave posadený aj laserovou ochranou rúk Fissler. Tento systém zároveň aj monitoruje všetky bezpečnostné zóny lisu a komunikuje aj s riadiacím systémom. Napríklad pri zastavení čerpadla nám napíše hlášku čerpadlo je vypnuté, takisto reaguje na otvorenie bočných ochranných krytov, zadného ochranného krytu a podobne. Programovanie riadiaceho systému je veľmi jednoduché. Do masky programovania je potrebné zadať číslo výrobku, môžeme zadať číslo výkresu, zadáme hrúbku materiálu, z knižnice nástrojov vyberieme typ horného nástroja, typ spodného nástroja a zadefinujeme pevnosť materiálu. Uvedieme takisto ohýbanú dĺžku. Tvar výrobku zadefinujeme podľa výkresu tak, že vložíme rozmer každej strany a uhlu. Strany a uhlu, prípadne záporného uhlu. Tak, ako to celé napíšeme, nám to systém zobrazí. Systém automaticky určí vnútorný rádius pohybov a rozvin materiálu, ktorý je potrebný na daný výrobok. Pre dokončenie programu je potrebné systém prepnúť do 2D grafického zobrazovania, ohyb 2D. V tomto poli dáme systému spočítať sled jednotlivých ohybov cez činnosti hľadať sled ohybov. Systém pracuje, sled ohybov našiel, môžeme sa pozrieť, ako list navrhuje daný výrobok vyrábať. Pokým sme s tým spokojní a akceptujeme, môžeme začať pracovať. Ešte je treba skontrolovať bombírung, priehyb spodného stola. List je možné dodať s 2 variantami priehybu stola. Toto je systém s manuálnym nastavením klukov. Je možné dodať CNC motorické nastavenie. V prípade manuálneho nastavenia riadiaci systém určí a vypočíta hodnotu, ktorú obsluha nastaví klukov. Dajme tomu 34. 10, 20, 30, 4.
Palce zadného dorazu je možné v riadiacom systéme nadefinovať ako doraz, stop alebo podpora, support. Obidva palce sú výklopné a polohu palcov v osiach Z1 a Z2 je možné manuálne nastaviť pomocou lineárneho vedenia polohu záretovať pačkami. Polohovanie v osi X je zabezpečené presnými guľočkovými skrutkami a vedením v lineárnych vedeniach.